Let z Bratislavy do Edinburghu trvá približne 2,5 hodiny. Letenku som bukol za 35 €, 4 mesiace pred odletom, čo je stále super cena, aj keď 3 dní pred ním bolo iba za 16. Človek mieni, Ryanair mení. Zúfalo sa snažím na poslednú chvíľu naučiť ešte nejaké frázy po anglicky, ale asi je to zbytočné. Škótskému akcentu aj tak neporozumiem. Idem radšej omrknúť záchod Boeingu, tam som ešte nebol. Aké intim čo, ale ak rozmýšľate na c***om lietadle, tak jedine sami so sebou. Dvaja tu nevojdu. O chvíľu pristávame, počasie je tu pekné, rozmýšľam, som naozaj v Škótsku. Teším sa, že idem na elektronickú pasovú kontrolu, kde mi stroj skenuje pas a ksít a s nikým nemusím nič riešiť. No jasné, že mi to nefungovalo a tak hor sa k tete za okienkom. Našťastie ho absolútne nič nezaujímalo, tak Škótsko vítaj. Teraz už len aj správny vůz do Glasgowa. Ten stojí na nastupišti D, kde vás ľahko navedú infotabule. Najlacnejšie je megabus za 10 libier, kúpite online u vodiča kartou alebo presným cashom. Cesta trvá hodinu. Sledujte.